Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes som si pripravila nákupy z AliExpress a Wish. Keďže sme tu minule mali nákupy a haul zo stránky Jun, tak som si povedala, že vám ukážem aj nejaké vychytávky z AliExpress a Wish. Takže poďme na to. Začnem totálne s praktickou vecou, nebude to žiadna blbosť, ale pokiaľ ste ženy v domácnosti, tak to určite oceníte. Pretože sú to koreničky a vlastne nádoby na korenie a sú to vlastne takéto magnetické. Čiže oni držia na magnet a môžete ich mať takto na stene, alebo ja ich mám vlastne takto v jednej takej úzkej zásuvke. A toto je naozaj pecka, neviem si to vynachváliť. Už mám to, pardon, špinavé, ale používam to už dlho a to korenie to zašpiní znútra. Čo na tom skvelé je, že tu je magnet, čiže toto drží na tom železe magnetom, nespadne to. A máte tu otvory, malé otvory, čiže keď chcete vysypať menej a potom aj veľký otvor a vlastne otáčaním ten otvor otvoríte. No. A je to super praktická vec, ktorá naozaj poteší primárne ženy v domácnosti a mať takto vlastne to korenie pekne pripravené, nemusíte ho mať v tých sáčkoch. Ja neznášam, keď sú tie koreniny v tých sáčkoch a potom musíte hľadať s tými sáčkami, vysypávať to tam. A takto je to naozaj že super praktické. K tomu boli tieto nálepky s popismi, ktoré prišli takto. Čiže máte tu na všetky koreniny, aké vás len napadnú, našla som tam úplne všetko. Mali to buď v angličtine alebo v ruštine, čiže už je to na vás, či zvolíte ktorú verziu, ja som zvolila angličtinu. A trošku som sa niečo aj nové prinaučila, že ktoré koreniny sa povedia ako po anglicky. A čo bolo na tom super je, že toto bolo označené, že 7-dňová dodávka, čiže naozaj to prišlo do 7 dní kuriérov. Myslím, že odniekaj zo Španielska, čiže došlo to aj veľmi, veľmi rýchlo a je to kvalitné. Odporúčam, pokiaľ si niečo takéto hľadali. S druhým produktom taktiež ostaneme ešte v kuchyni, pretože som si objednala takéto nálepky na nádoby s buď múkou alebo cestovinami a kadečím iným rôznym, tu je zoznam, čo tam všetko je, čiže múka, almonds, apricot, beans, cereal, brown rice, potom čo tu máme, ešte dog treats, flour, granola a všetko možné, keď to máte uložené napríklad v takýchto napríklad nádobách, tak viete si to pekne nalepiť a vyzerá to cool. Takže toto som chcela, pretože teraz všetky veci už nemám v tých sáčkoch, snažím sa kupovať takéto nádoby, dávať to do takýchto uzatvárateľných nádob. A kúpila som takéto nápisy a potom som ešte kúpila aj takéto, ktoré sú upravenejšie, také lepšie čitateľné. A opäť je tu all purpose flour, potom beans, baby food, brown sugar, cookies, kadejaké iné veci. Myslím, že taktiež všetko, na čo si len pomyslíte, buď v jednom alebo druhom nájdete. A tiež sú také, že priesvitné a potom ten nápis je čierny. Ďalšia vec, ktorú tu mám, je taktiež niečo do domácnosti, ale nie je to už do kuchyne a je to celkom aj pekná vec, aj keď je praktická. A sú to mačacie dvierka. Pretože máme doma mačku, toto taktiež asi bude zaujímavé pre majiteľov mačiek. A takto to vyzerá spredu, čiže máte tu mačku s uškami a zo zadu bude aj mačka s chvostíkom. No a klasické dvierka máte tu, počkajte, mi to nespadlo, takto na zatváranie, čiže máte tu na 4 rôzne módy zatvárania. Tu sa napríklad nedá ísť dovnútra, dá sa ísť iba vonku. Potom keď to pootočíte, dá sa to otvárať oboma smermi. Keď to potom opäť pootočíte, dá sa ísť dnu a nedá sa ísť von. A štvrtý mód je, že sa nedá ísť ani dnu, ani von, čiže nejak sa to nedá otvoriť. Dokedy by ste chceli napríklad mať to, ja neviem, niekde záhradný domček, nechcete, aby vám tam vošla mačka. A tu sú potom, počkať, otvorím to. Tu sú potom dole také magnety, čiže toto potom drží tak tých magnetov, aby sa to nelingalo stále, ale držalo to na jednom mieste. A už len treba na to naučiť potom
mačku. Takže ja to chcem dať na vecko, pretože momentálne máme dvere, ktoré si rýkavie otvoriť, pretože máme krivé dvere a jazyček, keď zavriem tie dvere, nikdy nezapadne ten jazyček. Čiže Rika potom vie prísť, dať tam pázdroje a potiahnuť tie dvere a vie si ich otvoriť na vecko a vie ísť na záchod. Potom chceme prerábať kúpeľňu, aj vecko, takže chceme tam dať také už normálne dvere, ktoré sa budú dať normálne zavrieť, ale tie si potom Rika nebude vedieť otvoriť, takže tam potom budeme sa nainštalovať niečo takéto, aby vedela vojsť na to vecko a ísť sa vypíšať. Pretože náhodou, ak niekto zatvorí tie dvere omylom a Rika si nebude môcť ísť vypíšať, tak potom všetko tu opíša. Takže preto takéto dvierka sú praktické, pokiaľ chcete, aby mačka sa mohla voľne pohybovať, pobyte kade kde, ale proste nie každá mačka si vie otvoriť dvere. Napríklad náš starý kocúr, keď som bola tínedžerka, on vedel vyskočiť na kľúčko, vedel si otvoriť dvere, on sa to naučil, Rika toto nevie. Takže pre takéto mačky, ktoré si nevedia otvoriť dvere, tak sú takéto mačacie dvierka. Ďalej tu mám nejaké dekoračné veci a kúpila som si takéto huňaté, srdiečkovité koberčeky. Mali ich v rôznych veľkostiach, ja som si zdala tú najmenšiu veľkosť, pretože ja to používam primárne na fotenie. Keď fotím, položím na to produkt, vyzerá to pekne, potom ešte nejaké dekorácie, vyzerá to krásne. Páči sa mi, že je to naozaj husté, ten chlp je veľmi dlhý, nie je to tak ako vypelichané, lebo niektoré sú ako naozaj že vypelichané a to je naozaj krásne, husté. A majú to v tvare srdiečok, štvorcov, krúžkov alebo takých dvojsrdiečok, čiže kadejaké rôzne v rôznych veľkostiach. A vzala som takúto ružovú a potom mám aj takúto tyrkysovú, neviem ako farbu vidíte vy, ale to tyrkysová, taktiež krásne to je. Odporúčam tieto srdiečka, lebo naozaj sú kvalitné. Čiže keď chcete niekde iba na nejaký stolik alebo napríklad na taburetku si položiť niečo takéto chlpaté, tak toto je naozaj že kvalitné. A za to veľmi pekne, farby sú výrazné, žiarivé, majú to naozaj v rôznych farbách, biela, čierna, potom takéto, hnedá, sivá. Objednala som si teraz jednu takúto horčicovú, dúfam, že to bude tak vyzerať ako na fotke, ja som zvedavá. A tieto veci už mám trošku dlhšie, pretože táto pliaga je tu s nami už dosť dlho a sú to tieto rúška, mám to takéto s macikom, pretože keď už to musíme nosiť, tak aspoň je to zlaté, je to cute. A stále mi tieto veci chválili a potom takúto mačičkovskú. Väčšinou na pošte, áno, keď som bola na pošte, to bolo ešte počas prvej vlny, tak mi toto stále chválili. Teraz sa už musím nosiť respirátory vo vnútri, takže toto nosím vonku. Teraz napríklad v zime nosím aj vonku rúško. Neviem, či sa vonku musí alebo nemusí nosiť rúško, ja sa v tých opatreniach už vôbec nevyznám, ale nosím to kvôli tomu, že keď vonku naozaj zima, dať si rúško je cool. Nie mi zima na hlavu, teda na túto časť. Takže nosím to kvôli zime. Takže toto je taký, že aj praktická vec a vyzerá to cute. Pokiaľ ste taký infantilný, jak ja. A posledná vec mi došla asi len pred mesiacom a ešte som ju nestihla nastajlovať, pretože je to fejková ofina. Teda nie je úplne fejková, pretože toto sú skutočné ľudské vlasy, objednávala som to z Vishu a ja som hľadala nejakú takú ofinu, ktorá by nebola iba čisto ofina, pretože máte ofiny, ktoré si len iba čisto ofina, pripnite si to niekde tu na klipom, ale problém v tom je ten, že keď to máte pripnuté tu, vidno ten prechod medzi vašimi vlasmi a potom zrazu ide ofina a ten klip trošičku je trošku je to vyššie a vidno to, vidno ten prechod. Hľadala som niečo také, čo bude mať z vrchu, vidíte, tu je vytvorená keby skutočná koža a tieto vlasy si viete prehrabovať hore dole, je tu tá koža proste ako keby a je tu ofina a potom tieto zvyšné vlasy vám idú iba tak na povrch, aby to pekne splývalo a vytvorilo takýto pekný prechod a nebolo vidno, že to máte pripnuté, čiže vlastne iba ten vrch máte tu tak pripnutý a potom to splyne s vašimi vlasmi. Vyzerá to celkom zaujímavé, len nebolo to dobre zabalené a tie vlasy tým, že sú aj skutočné, tak sú také trošku pokrčené. Musím ich vyžehliť, aby bola vlastne tá ofina rovná, ale ukážem to aspoň takto. Nie. Zo spodu máte tri klipy, čiže dve tu a potom jeden zozadu. A tým, že sú to skutočné vlasy, tak samozrejme môžete to kľudne žehliť, nejak stylovať, je to už na vás. A treba sa o to taktiež aj starať ako o skutočné vlasy. Čiže tie klipy som si otvorila a skúsim si to zaklapnúť tu.
A potom ešte ten posledný klip. Zaklapnúť tak. A malo by to tak nejak splínuť s vašimi vlasmi. Tú ofinu potom treba samozrejme nejak vyžehliť. A takto nejak. No samozrejme teraz to vyzerá tak blbo, lebo nie je nejak tá ofina nejak upravená. A aj musím vlastne zažehliť alebo nejak zapracovať do svojich vlasov. Tento zbytok. Trošku to vyžehliť, lebo teraz tie vlasy tak nejak divne stoja. Ale v podstate toto je dobré, pokiaľ rozmýšľate nad ofinou, chcete vedieť, ako by ste vyzerali, alebo chcete niekedy ofinu a inokedy nie, tak takáto klip ofina. Myslím, že je celkom fajn dať si ju sem tam a potom, keď ju nechcete, tak si ju dáte dole. Takže myslím si, že je celkom fajn. Mali viacero farieb na výber a ja som si zvolila samozrejme prirodzenú čiernu, pretože s tým problém ja nemám. Pokiaľ máte inú farbu vlasov, tak tam môže byť možno problém s odtieňom. To už je asi ťažšie vybrať. To je asi už... alebo možno kontaktovať predajcu, uvidíte, ale ja s čiernymi vlasmi a klipmi nemám problém. Stále zvolím prirodzenú čiernu a sedie mi to ako uliaté. Takže takto. Tú ofinu musím trošku vyžehliť, pretože nejak divne stojí. Nezdá sa mi to. Takže touto ofinou sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie video. Ahojte!